Ahojte, sledujete druhé vysielanie našej školskej televízie TV Tompa. Posledné mesiace boli na základnej škole Mihája Tompu naozaj rušné. Naše štáby s kamerou ani na jednom podujatí nechýbali. Poďte sa teraz s nami pozrieť, čo sa im podarilo nakrútiť. V rámci programu Zápis prvákov sme pripravili pre budúcich prváčikov a ich rodičov zaujímavý program. Okrem obliekania stromov sme mali deň otvorených dverí, kde sa mohli pozrieť, ako to u nás v škole vyzerá, zoznámiť sa s učiteľmi a nakúknúť do tried, ako to na takom ozajstnom vyučovaní prebieha. Aj napriek tomu, že chýbal sneh a tuhý mráz, niektoré staré stromy pred chodmi do budov sa zmenili na nepoznanie. Deti ich obliekli do dlhých farebných šálov zošitých z rôznych látok a za pomoci pani učiteľiek obtočili nimi stromy. Na deň otvorených dverí sa už mnohí škôlkári a budúci prváčikovia tešili. Na Šobárovej ulici im školáci pripravili pásom básničiek a pesničiek, ktorí predstavili abecedu a zároveň aj čísla, ktoré sa budú v škole učiť. Na tabuli mali pripravené rôzne úlohy, jednou z nich bolo hľadanie domčekov pre zvieratka. V budove na Novomestského ulici ich čakalo hádanie, rôznych detských pesničiek a rozprávkový vláčik na čele s princeznou. Princezná ich do triedy pustila len vtedy, keď splnili tri úlohy, čo deti zvládli na výborne. Na tabuli už mali pripravené rôzne úlohy, s ktorými sa museli popasovať. Vo vedľajšej triede si zaspievali. Nechýbalo ani fotografovanie, kde sa z každého budúceho prváčika stala princezna alebo princ. Rozprávky majú radi nielen deti, ale aj dospelí. Takouto rozprávkou vyvrcholil program Zápis prvákov. Išlo o bábkové divadlo v podaní Eči Ďordi. Tá do predstavenia zapojila aj deti. Každý tak domov odchádza s dobrým pocitom a s úsmevom na tvári. Každý rok 1. februárovú stredu sa koná zápis prvákov do školy. Ani tento rok nebol výnimkou. Poďme sa pozrieť, ako to v tento deň na našej škole vyzeralo. Tento deň sa zapísalo 60 prváčikov. Tí zo začiatku so strachom v očiach a stískajúc ruku rodičov vchádzali do tried, no po chvíli sa tu cítili ako doma. V budove na Novomestského ulici ich privítali pásmom básničiek a pesničiek, kde im predstavili predmety, ktoré sa na škole vyučujú. Na Šobárovej ulici im okrem spevu a básni zahrali aj bábkové divadlo. Pre prváčikov si pani učiteľky pripravili rôzne úlohy a doplňovačky, ktoré mali vyriešiť. Za svoju šikovnosť dostali aj odmeny. S dobrým pocitom teda domov odchádzali nielen budúci prváčikovia, ale aj ich rodičia. 15. marec je nielen štátnym sviatkom Maďarskej republiky, je to skutočne národný sviatok všetkých Maďarov. Je vyjadrením túžby po národnej slobode a nezávislosti. 15. marca 1848 sa oslavuje začiatok boja za slobodu a demokratické požiadavky maďarského národa. Tento deň si pripomenuli aj žiaci našej školy prostredníctvom školského rádia. Spoločne si na chodbách školy zaspievali maďarskú hymnu a poklonili sa pamiatke našich predkov. Felelős minisztérium ad Budapesten. Magyar függetlenség, ez a régi álom. Kivirult, virágzik a téli kopár.
28. februára sa konalo na našej škole slávnostné vyhodnotenie celoslovenskej výtvarnej súťaže Istvána Ferenciho. Počas vyhodnotenia boli diela vystavené na chodbe našej školy. Pripomeňme, že súťaž sa koná už 11. rok a zakladateľkou je pani Valéria Šebelková. V tomto ročníku žiaci súťažili v troch kategóriách a vybrať si mohli jednu z troch tém. Na pustatine ilustrácia rozprávok Lajoša Bošu a portréty našich kráľov a vojvodcov. Približne 400 prác z celého Slovenska vytvorené rôznymi technikami posudzovala odborná porota. Tento rok boli po prvýkrát hodnotení nielen žiaci, ktorí si prevzali ceny z nadácie Rákóci Lačevadoku, ale aj pripravujúci učitelia. Kurátorkou výstavy bola Katarína Naď-Ferencová, učiteľka výtvarnej výchovy zo základnej školy Mihája Tomku. Počas otvorenia sa s krátkým programom predviedol spevokol našej školy a pod vedením Agnes Durand predviedli žiaci z Bátky projekt Poša Lajoš. Pre širokú verejnosť budú tieto práce vystavené v rámci súťaže, prednese poézie a prózy Mihája Tompu. Do budúcna plánujú z nej urobiť putovnú výstavu a dostať ju tak do každej školy, ktorá sa do súťaže zapojila. V čase Fašťangov sa organizujú detské karnevaly. Tak tomu bolo aj tohto roku, 14. februára na základnej škole Mihája Tompu v Rimavskej Sobote. Deti sa v maskách zabávali celé popoludnie. Vyzdobené telocvične sa premenili na tanečný parket s rôznymi rozprávkovými bytostami. A bolo naozaj čo obdivovať. Deti sa zmenili na princezné, ninjov, zvieratka, pirátov, šašov, pokémonov či kostlivcov. K príjemnej karnevalovej nálade nechýbala dobrá hudba s pestrým programom a súťažami, ktoré si pani vychovávateľky pre deti pripravili. Súčasťou bola aj tombola. Každé dieťa tak odchádzalo domov s malým darčekom a dobrou náladou. Teraz niečo zo športu. Na základnej škole Mihája Tompu sa koná basketbalový turnaj. Proti sebe sa postavili tri mužstva z Hostíc, z Tisovca a z našej školy. Turnaj bol naozaj napínavý, hralo sa systémom každý s každým, 2x15 minút. Najsilnejším súperom pre našich chlapcov bolo mužstvo z Tisovca, ktorým v boji o víťazstvo prehrali o jediný bod. Skončili tak na druhom mieste. Hovorí sa, že v zdravom tele zdravý duch. Takýto zdravý pohyb dokonca aj na čerstvom vzduchu absolvovali naši siedmaci a osmaci na lyžiarskom výcviku v Krpáčove. Výcvik bol naozaj náročný. Žiaci boli rozdelení do skupín podľa lyžiarskej zdatnosti. Lyžiarský výcvik vyvrcholil záverečným pretekom spojený s odovzdávaním sladkých odmien a diplomov. Každý deň sa lyžovalo okrem stredy. Tá je považovaná za kritický deň. Preto sa žiaci na miesto lyžovačky vybrali na prechádzku okolo Štrbského jazera. A poriadne im pritom vychladlo. Všetci skončili pri palacinkách. Večer nechýbal program v podaní žiakov a samozrejme diskotéka. To je od nás všetko. Tešíme sa na vás pri ďalšom vysielaní. Ahojte!